podobná ako minulý rok. Podobná v tom, že nevychádzame z klubu dôchodcov, ale ideme od kultúrneho domu. Pôjdeme popred materskú školu, základnú školu Andreja Kmeťa. Zastavíme prvé zastavenie cukráren, druhé zastavenie klub dôchodcov a tretie zastavenie potom po hole, po ulici Májovej. Už sú na nás pripravení s občerstvením a potom pokračujeme ako minulý rok, to znamená, že zase po ulici Slobody späť na Klakovskú popri škole Fraňa Krála a sem prídeme. Čúvaj. Budú tu pripravené šišky a čaj. Budovníci, poprosím vás potom tie šišky spápať aj ten čaj niekde v priestoroch vestibulu a nie v kinosále, respektíve sále. Čelo z prievodu, prosím vás sa otočiť zadkom pred alebo čelo zad, ideme týmto smerom. Thank you.
sa ti ruky trasú, voláko. Na zdravie. Na zdravie. No môže, druhým. Dáme si šišku. Ďakujem.
Ocenenie masiek. Najskôr, čo sa týka detí. Maska Jeseň. Ako sa voláš? Natália Mihalková. Ďakujeme. A tuto sa popostavujte, ešte vás odfotíme potom všetky. Ďalšia maska Čert. Miroslava. Ďakujeme. Ďalšia maska. Cigánka. Prvá sa prihlásila. Ako sa voláš? Kazimanová. Jeremka Zimanová, cigánka. Šašo. Dúfam, že podpredsedu Mestského mládežníckeho parlamentu poznáte, keď nie, sa ešte predstaví. Pani Vodko. Veľký potlesk. Si dovolíme oceniť Kominára. Pani Vodka Zvetovčová. Záhadnú ocenenie Šeherezáda, pre Šeherezádu. Už tu je Šeherezáda. Poprosíme sa predstaviť, lebo nepoznáme. Odhalí sa na... Kotelcová! Takže sme tu dali do dobre sme si neboli istí, že do ktorej kategórii, či dospelí, či deti. Hlavnú cenu, najťažšiu cenu, najzdravšiu cenu sme sa rozhodli oceniť. Koho asi? Svadobný pár. A nasleduje tá posledná časť dnešného programu, a to pochovávanie basy v podaní našich priateľov, spevákov, zvončeky z Horných Hamrov. Vážené smutočné zhromaždenie. Najťažšie chvíle prichádzajú na človeka nečakane, tak aj na nás, roztancovaní, rozvírganí, hulákajúci i trúchliaci, zastíne nečakaná polnoc i tvoj koniec, milá basa. Veríme však, že na veky nevydržím mlčať a my si ťa nájdeme. Milá basa, ďakujeme ti za zábavu, ktorú si vytvárala pre túto roztancovanú spoločnosť.
smiešne sa tvárime, že ťa nesklameme a smutok dodržíme neustále v rejniku a do tvojho návrhu. Dolores, Dolores, naučia ťa v pekle more. Pomenšaj na tými, čo nešaj po svojho stále. Ochraňuj